Čaute, dneska som sa rozhodol spraviť také špeciálne video, a to ochutnávacie video. Je tu veľa zaujímavých a špecifických potravín, sladkosti a tak ďalej, ktoré som nevyskúšal, možno by som rád vyskúšal, ale nejak som sa k tomu nevedel donútiť, lebo veľakrát sú to veci s takými netypickými príchuťami a tak ďalej. Ale takto, keď to robím pre video, tak sa na to dám, takže poďme to vyskúšať a uvidím, čo sa mi podarí zohnať zaujímavé. Tak, hneď som tu navošiel do takého regála, kde sú také polievky, kadejaké výfonky, či jak sa to volá, myslím. Tak skúsim nejakú tej zobrať, možno niečo vlastnejšie, obyčajné. Niečo veľmi pikantné. Tak vezmem takú nejakú polievku pikantnú s krabom. Je to len za nejakých 25 centov. Tak tu máme sladkosti. Tady zoberiem toho asi najviac. A je tu na dosť zahraničných sladkostí. Jak vidíte, to čo je u nás v podstate. Ale to brať asi nebudem. Zoberiem skôr niečo také špecifické, čo u nás nie, alebo thajské a tak ďalej. Tu akorát vidím nejaké poky. Nejaké čučoriedko, to určite nebude zlé. To môžem vziať. No, to sú také kadejaké, ja neviem čo to je vlastne. Kolačiky alebo rolady. Vyskúšam takú roladu. Čo ja viem, pandan. Neviem čo to je, ten pandan. To je nejaké ich ovocie. Tak, vezmem toto. Toto mi už dlho vŕta v hlave, že čo to je. Neviem čo to je, je to asi evidentne nejaká strukovina, nejak upravená. Hej, to budú asi struky, možno soja alebo čo. No, tiež zaujímavé, zoberiem. Ďalej, sušený banán, to ma celkom zaujíma, aký bude rozdiel medzi tými našimi siričitanovými banánmi dosladenými a týmto, možno to bude nejaké vôbec nesladené. Nechce sa mi to čítať. Pozriem potom, a je tu nejaký cukor, len 3%. No, a tu na je vec, ktorej sa desím najviac zo všetkého a nikdy som to nechcel ochutnať, ale tentokrát to spravím. Sú to také kadejaké, a neviem čo to vlastne je. Vyzerá to jak nejaká koža z chobotnice alebo čo. Taktiež majú aj takéto zelené. To sú vyslovene nejaké riasové. A skúsim zobrať toto. Toto podľa mňa bude oveľa špecifickejšie a hnusnejšie. Dokonca je to prichuť super spicy. Už nejaká limetka a chili. Takže skúsim. Najďalšia vec, ktorú vôbec nerozumiem, že čo to je. Nejaká trava. Ja neviem, nejaká riasa s kuracím mesom, alebo čo to je? Neviem, barbecue korean, no, korejské niečo. Hm? Pozrite sa na tie prichuti, akože toto tu ma strašne desí. Ja neviem, to mi príde, že to proste je zatrest, čo si také. A všetko, humár, zase humár, nejaký, neviem čo to je, sepia či čo, ryba, zase humáre. Chobotnice, no niečo z toho vezmem, ale určite nie všetko, pretože je mi jasné, že to budú práve tie veci, ktoré nebudem jesť, len ich ochutnám, tak aby som zbytočne všetko nevyhadzoval. Toto môže byť celkom dobrý nejaký snack. Kukuričné chrumky v čokoláde. Asi vezmem možno nejakú takú svetovú značku, jak to na Lay's. Tam sú lejsky s prichuťou nori, to je tá riasa, no. To asi skôr, lebo tam sú nejaké tie homare či čo, tak toto akože 100% mi nebude chutiť. Tu na tiež. Čiže radšej vezmem túto trávu, no, aspoň. Možno to aj fakt zem. Tu som skočil na nejaké mliečne výrobky. Oni veľmi nepijú že mlieko. Ale majú tu veľa takých, ja neviem, sladkých mliečok, alebo čo to je. Tak vyskúšam nejaké zobrať, že čo to bude. Ani vo všeobecnosti, ja som to aj spomínal, a nejedia. Ani vo všeobecnosti nejedia mliečne výrobky, vôbec to vlastne do varenia celkovo nepoužívajú, ani to nemajú vo zvyku. Ale sem tam ich vidím kupovať také tie sladké mliečka, to je asi jediná vec. A je tu toho kvantum, samozrejme okrem normálnych mliek, aj takéto sladké.
nejaké koláčiky. Tento rúžový chlieb je zaujímavý, ale nepáči sa mi to. Je to také chrumkavé. Ale toto sú nejaký koláčik tajvanský plnený týmto ananásom. Alebo niečo také. A to sa mi nepáči moc. To je niečo čínske asi, alebo čo? Tak skúsim toto. Tom na vajíčkach a pozrite sa, aká kuriozita. Viete kúpiť vajíčka, ktoré majú dve žltka. Oni majú také špeciálne sliepky asi, že? Tak ešte takéto cukriky som vzal, aby som mal tiež nejaké kyslé. Takže prezatiaľ mám všetko, čo by som chcel a poďme to ochutnať teda. Takže môžeme pomaly začať s ochutnávkou. Ešte takto, tento celý nákup, čo som tu naspravil pre toto video, tak stal zhruba 10 eur. Čiže myslím si, že celkom fajn cena. Dobre, začal by som niečím, čo viem, že bude dobré. Takže to sú poky, blueberry. Na tom si myslím, že nemá byť čo zlé. Neviem otvoriť. Ináč tieto poky sú v rôznych prichutiach tu na... Nájdete, ja neviem, čokoládové, biela čokoláda, Oreo a kadečo, stojí to myslím, že 20 batov, 50 centov, takéto balenie. No. Takže takto nejak to vyzerá. Je ich tam, čo ja viem, to pár, možno 10. To má na sladké, to fajn. Za mňa umelé trochu, ale... Čo ma to veľmi zaujalo, že čo to vlastne je, je toto. Vlastne doteraz neviem, čo to je, lebo som si to nezisťoval. Ale vyzerá to, je to nejaký bob. Čiže ono to bude podľa mňa nejaká soja, alebo také čosi. No, neviem ani, jak to vlastne... Jak ďatle možno, to má vôňu, povedzme, že... Je to palivé. Toto vo vnútri sa ani nedá jesť. To sa asi ani nemá jesť. Čiže... Je to asi len ten struk do svojho bobu, ktorý je... niečím obalený cukrom plus niečím palivým a v podstate ide len o ten obal a to vnútro sa nemá jesť. Ako za mňa nič moc. Ďalej tu mám také sušené banány. Zložením je to celkom fajn, pretože fajn jak fajn. Je tu 6% palmového oleja, ale cukore sú len 3%, čož u nás tie klasické banány majú cukor možno 20-30%, nejaký dodávaný cukor. Ďalej je tu nejaký margarín 2% a 0,5% soli. Toto vonia celkom tak prírodne. Nie je to veľmi sladké. Je to vyslovene asi ako usušený banán proste. Nejaká príjemná chuť, čiže toto je dobré, to by som si kúpil. Aby sme trošku pomiešali chute. Tak tu naj niečo, čo vôbec netuším, čo to je. Je tu nakreslené asi ako obaľované Wings. Ale vlastne nie Wings, ale tieto stehno kuracie. A v tom je nejaká trava, alebo čo, neviem. Chcel som brať čo najviac bizarné veci, také divné nejaké. Taká silná aroma a nie je dobrá taká rybácia nejaká. Proste fuj. Aspoň pre mňa fuj.
No, takže je to stehenko. Fakt. Nechutí to až tak veľa, jak som myslel. Ako smrdelo to trochu, ale nechutí to zle. Akože viem si predstaviť, že keby to niekde bolo na stole a pijem možno pivo, takže si z toho dám. Akože nebolo to nič rôzne. Ale netuším, že čo to vlastne je. Ďalej sú to kukuričné chrumky v čokoláde. To som tiež u nás čosi také nevidel. Raz som to už mal inú značku, bolo to celkom fajn. Veľmi výrazná čokoládová chuť. Zaujímavá kombinácia, nie je to zle. Ešte pozriem možno na zloženie. Nie je to veľmi v angličtine, takže ja to asi nepochopím. Akurát, že korenie čokoládové je 40% a kukuričná múka 40%. Takže je tam viac čokolády než tej kukurice. Dobre. Teraz tu máme lajsky s nejakou riasovou prichuťou. To som tiež nikdy nemal, nechutnal. Nori. Seaweed, táto morská trava. Poňajú jak čipsy. Trochu poprašené tou travou. Neviem, či sa mi zdá, ale je to palivé. Ako fajn, príde mi to možno jak cibuľka, také dačo. No, v pohode. Bolo aj také, že homárie, to možno niekedy vyskúšam ešte, ale to som vedel, že to určite nič dobre nebude. Tu na bol predpoklad, že to môže byť dobre aspoň, lebo fakt tie morské, mal som raz Pringlesy, alebo lesky, nepamätám si, a tam bola, neviem, či krabia, alebo homária prichuť a nebolo to jedle. Proste my, Európania, na to nie sme zvyknutí. Dobre, tu na nemá byť čo zle. Nejaké kyslé cukriky. Tak konečne som s tým dobojoval, otrl som to. Obyčajné cukriky. To sú vegánske cukriky. Lebo cítiť, že nemajú takú tú žuvavosť, čo by som to nazval, že tam nie je tento kolagen. Fajn. Mám tu také mliečko, skúsim to asi teraz zapiť. Myslím, že to je aj s probiotickou kultúrou, takéto niečo. Ale neviem to presne teraz povedať, musel by som to hodiť do prekladača. V podstate som len chcel ochutnať, čo to ani pijú, hej, pretože oni majú veľa takýchto mliek rôzne ochutených. Nezáleží na tom, či tam je tá kultúra, alebo nie. Divná kombinácia pomaranča alebo mandarinka. Ako kto má rád nejaké sladké mlieko, tak fajn. Ale pre mňa to je nie. Ďalej tu máme také kolačiky. Ono je to z nejakej tapiokovej múky. Som zvedavý, keď sa mi to podarí otvoriť. Takže také dozelená, neviem, asi tam bude aj niečo ešte okrem toho. Možno nejaká pistácia, alebo neviem. Tak nejaké pečivo sladké. Čo ja viem, ako... Nie je to zlé, ale... Neviem, prečo by som si to mal kúpovať. No. Akože v rámci chuti asi nie. Taký priemer. Ďalej pandámový kolačik. Pandán je nejaká trava, nejaká rastlina, zo Sri Lanky myslím. Som zvedavý, nikdy som to nechutnal, čo to je za prichuť. Tak to je plno malých teda, no. Je takto nejak
Ja nie som veľmi na také veci, ja to neviem. Akože ojedine len sladké. Nemá to skoro žiadnu chuť. Cítim, že tam je niečo, ale neviem, čo to je. To bude ten pandan, asi nie je tak možno nejak chuťovo výrazný. A teraz jedna z vecí, na ktoré som sa tešil najmenej. Ani neviem, čo to je, a už vidím, čo to je. Tu píše, že chobotnica 40%. No dobré, no. Nejaká koža, alebo čo z chobotnice. Dobre, ne? Tak dáme. No. Hnus. Proste hnus. To sa ináč nedá nazvať, jak hnus. A ešte mi to aj sa prilepilo dnu. Odporné, proste. Ty vole. Neviem, či to chcem chutnať. Dobre, neviem to jesť. Takže, môžete ho chutnať, ale ja to chutnať nebudem. Ďalej tu mám takú palivo polievku z Homara. A chcel som proste vyskúšať nejakú polievku. Už som tu na mal pár takých polievok, ale mal som drahšie polievky. Táto stala len 10, myslím, batov, nejakých 25 centov. Mal som nejakú za 50 batov asi, euro niečo. Už mi to nedávalo zmysel, pretože si viem kúpiť jedlo za tú cenu vonku hotové, hej. Ako polotovar, ale bola fajn zase. Takže skúsim teda nejaká homarová z, teda homaria a pikantná. Ale ono zase domácich veľakrát vidím, že jedia takéto veci a dávajú si ich 7 zohriať, pretože tam všetko, čo kúpite, tak si môžete nechať aj pripraviť ako jedlo. Čiže klasická polievka a 2 sačky idem tu zaliať. Klasická výfonka, umelá. No, dosť paliva. Ešte skúsim jednu lyžicu. On má rád palivé, je to dobré. Fakt je to palivé, no. Ale dá sa to stále jesť. Sú tu aj také palivé veci, že ich proste neviete zjesť. Neviem, či sa mi to už stalo. No, raz sa mi to stalo. Mal som kuracie, nejaké na bazálke myslím, alebo na cesnaku, už si nepamätám. Pikantné a bolo to tak pikantné, že som musel som nechať a mal som fakt problém, celý som sa potil a fakt brutál, no. Nezvyknem si tu nadávať menej pikantné, stále si nechám tu ich pikantnosť, ale málo kedy s tým mám problém, ale raz som fakt mal s tým problém. No, takže asi takto k týmto thajským pokrmom a pochutinám. Ja neviem, či to pre mňa veľmi dáva zmysel robiť takéto ochutnávky, pretože ja tie veci vo všeobecnosti nejem. Takéto polotovarové, aj tak to všetko skončí v koši. Čo by som avšak chcel vyskúšať, je napríklad taký durian, hej. Ako jedol som rôzne nanuky a takéto veci s durianovou príchuťou, ale konkrétne samotný durian som ešte nejedol. Možno som na to nemal odvahu, alebo som na to nemal nejak dôvod, prečo to skúšať, pretože na jednej strane áno, je to strašne dobré vraj, ale pre nás, keďže na to nie sme zvyknutí, tak je to dosť taký hardcore, pretože to chutí, teda smrdí ako také zhnité meso s vajíčkami a ešte aj dosladka, proste také veľmi, veľmi divné. Ale fakt by ma zaujímalo, akú to má konzistenciu a celkovo. A je to ináč celkom drahé, pretože to rastie nejakej 20-metrovej výške, myslím až. Čiže keď máte taký maličký mesiačik toho, tak to kľudne stojí aj 10-15 eur niekedy. Takže asi takto. Každopádne, ak by vás ešte niečo zaujímalo, čo ochutnať alebo takto, kľudne mi dajte vedieť do komentára a možno ma na to prehovoríte. A čo som ešte zabudol, možno je taký Red Bull.
ten ich thajský, respektíve celkovo tie nápoje, čo tu majú, takže možno to by som ešte skúsil do budúcna. Dobre, čiže zhruba takto. Pokiaľ niečo dáte vedieť do komentára, nezabudnite mi dať like, pokiaľ sa vám to páčilo, samozrejme odber, aby vám nič neuniklo a my sa zase uvidíme na budúce v nejakom zaujímavom vlogu. Čaute.